Dobrý deň, vítajte pri dnešnej relácii. Samozrejme, máme najväčší vrch Brookhavenu, alebo možno aj na svete. Zatiaľ sa nikomu nepodarilo vylezť na tento najväčší vrch Brookhavenu. A preto, keď to niekto vyleze, dostáva 10 000 eur. Takže teraz show začína. Reálny trip začína. Nemožná prekážka. Čo to tu dávam, že nikto nevyliezol na najvyšší vrch Brookhavenu? Tak to by som mal zaujíť. Čo to tu tyhle tresklo? Čo to bolo? No čau. Čau. Ty čo aj tu duburáš? Čo sa ti stalo s autom? Trošku som to tu vytrestil. No a čo si chcel? No, však ja som díval v telke, že je tu tá hora, že na ňu nikto nevylezol, že či by sme neišli vyliesť. No, to by sme sa mohli pokúsiť, počúvaj ma. No tak by sme aj mohli. A kedy by sme teraz išli? No, však môžeme aj teraz. Dobre, ale pôjdeme tam autom. Tak nasadni tam mojho. Dobre, ale počkaj, mali by sme sa najprv prezliecť. Do nejakého... To je dobré. Dobre, takže... OK, takže ja som nejako... Ja čo to buchlo? Čo? Čo? Čo ti stalo? Prečo si na vozi? No. Nie. Prečo ti... Čo? A čo to vôbec smyslo? Kamano, ty si jak oblečený? Ja som našiel tento kostým u teba doma. No, to je jedno, dúfam, že to bude stačiť, ak to má len výšku 7780 metrov, takže môžeme ísť tam, ale choď tam iba na začiatok. Nechoď tam autom, lebo auto to nemôže zvládnuť. OK, takže ty kokos, to čo je za výšku toto? Môžeš aj tu zaparkovať? No dobre, túto to zaparkuj. Kde si? Tu. Dobre, takže, no ukáž to. Ty kokos. Dobre, hej, našiel som aj cestičku, kde by sme aj mali ísť. No tak to tu, tak na to si musím zobrať, vieš čo? Nie. Tak ty si dobrý. Či to nie teda? Aha. To som myslel. Dobre, takže, ale taďa to nie. Nemáme tu schodíky. By sa nám šmíkalo, poď sem za mňou. Tam je zábradlie, tuto, no hneď a tuto je zábradlie, kde je veľmi ťažký kopec. Takže asi sa tam hneď nedostaneme, ale najlepšie je to, že tam je zábradlie. Hej, kamo, už som to našiel. Prečo si bereš kapibaru? A tu je to zábradlie. Nedáme ani za 3 dní, kámo. Pozri, čo to je za kopec, ukáž. Do prd. Kámo, to je také... Kámo, ja to nevyšlapem. Kámo, ty jak to skáčeš? Aha, už to nejde. Takže prešli asi 3 hodiny a my sme iba tu. Ty kokos. Strašne sa to smíka. Drž sa toho zábradlia. Ja to neviem, to je strašne ťažké, už ma bolia nohy. A to sme len prešli toto. No dobre, musím s tým niečo robiť. Čo som to teraz videl? What the fuck? Teba to úplne šmíka. Nee! Kámo, musíme ďalších 7 hodín čakať, aby si to sem prešiel. To je strašne ťažké toto. Počkaj. Kapibara, šprintuj. 7 hodín a prešiel som iba toto. Šprintuj, kapibara. Čo to je? Jako? Už to šmíka. Čo to je? Ja sa držím. Strašne to ide ťažko. Bude ma nohy. Mám krče totálne. A neviem. Jaj. Jeden deň prešiel. Ja som sa to... Počkaj. Kapibara, šprintuj. Zvládneš to. Ja som sa to po 5 hodinách dostal. Strašne to ťažké a pozri, už sme kúsok iba a tam je brutálny kopec. To neviem, jak dáme. No tak poďme sa vyspať.
Dobre. Takže asi... Už je aj noc. Takže parádička. A pozri na ten výhľad. Už máš tak nebolia nohy. Ty vole, pozri, aká to je výška. Ukazuje mi teraz na rukách, že sme 4000 metrov nad morom. Čože? To sme vyššie ako Gerlachovský štít. No tak to je pravda. No tak neviem, a ešte ďalších... Máš čo som baťovu? Ukáž? V košačku? V kosačku? To je trošku sus. Takže chcem vám len povedať, že už šlápame 27 hodín. 27 hodín už... 29 hodín už šlapeme a že sme sa až dostali. Takže som hrdý, že... Neviem. Strašne veľká výška to je a sú to strašne veľké kopce. A to zábradlie trošku pomáha. Strašne ťažko to ide. Takže my ideme spať. A asi dobrú noc. My sme spali do večera. Včera bol pondelok. A dneska je útorok. Čo to? Až tak boli unavení? Dobre, takže ideme do toho. Ideme ďalej. Takže, dobre, tuto už ten kopec začína. Takže, to je ťažké, Dobre, držím sa, obejte, je to dobré, som tu, čakám ťa. Ne, držíš sa? Držíš, dobre. Pozri, čo je tam hore kopec. Čo to je? Tak toto nedáme ani za svet. Si zoberiem kozačku. Oh no. Dobre. Idem bomby. Budem mať strašne nohy. Ja si musím dávať aspoň 5 minút prestávku. Toto večer to je strašné toto. Prešli ďalšie 3 hodiny. Som tu spoločne aj s kamarádom a sme sa len dostali sem. Hen tam je stan a už sa blížime k tomuto veľkému kopcu. A mám nápad, že mám tu aj rebrík, takže mohli by sme aj tam dávať. Takže poďme, ty si až kde dostal. 5 hodín. A je to tu. Presne tak. Takže mám plán. Musíme sa pevne držať. Dám tu rebríky. Takže ukáž. Ja to nesladnem. Strašne je to vysoko, takže by sa mi akurát šmýkalo, ani to zábradlie by mi nepomohlo. Takže musíme sem dať rebríky. Takže ideme dávať rebríky. Tak, to som dal zle. Dobre, musíme takto. Nie, ono to nejde. Sakra, kde to dávam? Musím ísť. Tak, nejde to, dobre. Dokážeš vyskočiť? Skúsim. To práve mi nepomáha. Dobre, som tu. Nie, ono to nejde. Dobre, som tu, dobre, som tu. Poď sem, čakám ťa tu. Dokážeš? No, si tu, dobre. Čakám ťa tu. Dobre, tu dáme ďalší rebrík. A tak sa teraz. Teraz sa... my sme spadli! Čo to je? Takže, dobre, takže ja to odložím a musíme ísť ešte raz. Ja som sa nejako tešil. Ty sa držíš, ty si až tam! Tak počkaj, musím niečo vymyslieť iné. Ne, počkaj, musím niečo vymyslieť. Neviem, čo mám robiť. Čo? Ty normálne že šúcháš, vyskakujem. Dobre. Poď, hore. Idem, poď, dáš to, neviem, nedá sa ti to asi. Ale, skáčem. Dobre, som tu. Poď sem, tu sa nešmíka. Počkaj. Sa otočím. A vyskoč. Vyskoč. Dobre, som tu. Ne, my sme sa šuchli dole. Ešte nižšie. Neviem, čo mám robiť, sakra.
Musíme jedine rebríkon. Tak. Skáčem. Som tu, tak. Skáčem. Poj. Áno, nie. Ja som tu, drží ma ten rebrík. Dobre, takže pojem takto. Strašne ďaleko. Padáš? Tak. Nie, ja padám. Sakra, musím ísť takto. Skáčem. Jo, som tu. Poj na rebrík. Dobre, si tu. Už len kúsok a sme tu. Ale nie, ja tam vidím to. Ja som to skočíš. Keď sa musíš držať. Tak, pojem sem. Čo tam je? Dobca. Čo? Vyskoč. Tak, pojem na rebrík, ne, ja sa šúcham. Poj, držím sa. Nie. Som zas tu. Sakra, čo teraz? Musím chytiť zábradlia. Sakra, musím. Ty padáš? Dobre, skáčem. Dobre, skáčem. Nejde to, skáčem. Dobre, som na tom rebríku. Pojem sem. Dám vlastne sem ten rebrík. Skáčem. Nie, idem dole. Dobre, som tu. Teraz skúsim sem. Kde si? Dole. Nie. Máš rebrík alebo niečo? Ja mám. Ja som na tom špici. Ja mám kapibaru. A ja tu sedím. Mám kapibaru. Kapibara je sila. To ide. Ty si tu. Nie, neber ma. Sme na tom špice. Čo teraz? Toto sme vyšli. Už je ráno. Je tu lopta. A čo sa tu sakra zobrala lopta? Už sme kúsok len od toho, aby sme boli na tomto vrchu. Sme momentálne 6000 metrov, 6800 metrov nad morom sme. Už len 1000 metrov od toho. Zvládneš to? Ale nie, nezvládneme to. Musíme zobrať náš rebrík. 2 hodiny prešli a my sme tuto uviazli. Sme tuto uviaznutí a neviem, čo máme robiť. A nejak sa rýchlo dotknú toho zábradlia. Čo? A tam je kopec. 2, 1. Nie, ja tu stojím. Čo teraz? Ja som tu, neviem, čo mám robiť. Počkaj, použijem rebrík. Tak pojem okolo, nejde to. Musím takto, bum. Dobre, nie, ja zašúcham. Ešte, dobre, som tu. Teraz vyskočím, bum. Som tu. Som sa chytil za bradlia. Kde? Ty si tu. Dobre, a čo teraz? Musíme použiť rebrík. Postanem tu. Skáč. Dobre, ja idem hore. Už sme tu, sme len blízko. A sme na najvyššej hore Brookhavenu, alebo aj sveta. Dobre, držím sa ja. Postojíme sem rebrík. Tak, presne to máme, dobre. Si tu. Už sme tu. Tak, dobre. Rebrík. Tak. My sme možno na... Ty si tu. Tak, aj nie. Sme tu. Najvyššia hora sveta. Aj možno aj Brookhavenu. Je tento špic asi pravdepodobne. Toto je ten špic, kde je... Nie, toto je väčšie, je to vidieť. Ukáž. Je toto je vidieť, tento špic je najväčší vrch sveta, alebo možno aj Brookhavenu. Zvládli sme to 7780 metrov nad morom. Dobre. To je dron. Takže sme tu. Zvládli sme svetový rekord. Kde si? Čo? Kde si? Ja ťa tam vidím, ty si tam. Čo to je? Dobre, takže toto je ten špic, je najväčší vrch Brookhavenu, alebo možno aj sveta. Takže, let's go, zvládli sme to a sme prví, čo
čo vystúpili na najväčší vrch Brookhavenu. Počkaj, tam si Dáme si fotku. Vyberiem mobil.